Tesne pred 40-kou som si začala dookola klásť jednu otázku. Toto je naozaj život, pre ktorý som sem prišla? Nechápte ma zle. Z pohľadu zvonku, ale aj reálne, som mala vysnívaný život. Skvelú prácu, úžasného manžela, vytúženú krásnu dcérku, domov. A za všetko, čo mám, cítim obrovskú vďačnosť. Napriek tomu som ale cítila, že je tu niečo viac. Prácu, ktorú som mala, bola presne taká, akú som si kedysi vysnívala. A som vďačná za všetko, čo mi dala. Postupne som ale začala cítiť, že už sa nemám kde posúvať. Že vo mne zostáva nevyužitý potenciál. Túžila som tvoriť, rásť a robiť niečo, čo bude mať hlbší zmysel. Keď som sa dostatočne dlho pýtala, odpoveď prišla. V podobe sebarealizácie. Od detstva som milovala krásno v každej podobe. Líčenie bolo vždy mojou vášňou a osobný rozvoj mojou súčasťou. Jedného dňa sa to všetko spojilo. Začalo to počas materskej s našim druhým dieťatkom. Práve vtedy som začala tvoriť na sociálnych sieťach. A potom prišlo jedno z najväčších rozhodnutí v mojom živote. Po materskej som sa už do práce nevrátila. Rozhodla som sa dať výpoveď po 20 rokoch. Opustiť istotu a prevziať zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. Nebolo to jednoduché, ale dnes viem, že to stálo za to. Pretože dnes nežijem dokonalý život, ale žijem život, ktorý je môj.